Hnev patrí medzi základné ľudské emócie a ako taký sa pravdepodobne každý z nás s ním stretol. Hnev je zrovna tá emócia, ktorú veľmi nemáme radi, pretože pokiaľ sa hnev preklopí do nejakého jednania, či už v slovách alebo v činoch, tak väčšinou tie dôsledky sú nepríjemné, či už pre jednu, pre druhú alebo pre obidve strany. Našťastie aj s hnevom sa dá pracovať konštruktívne, a presne o takých dvoch drobných trikoch, ktoré vám môžu pomôcť zvládať hnev, bude aj to dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu a o ktorom verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami chcel podeliť o také dva jednoduché triky, ako pracovať s hnevom, ako uchopiť túto do istej miery deštruktívnu emóciu. Opäť budú to také veľmi jednoduché, veľmi elementárne triky, ktoré ale pokiaľ sa naučíte používať, tak vám môžu pomôcť práve v tých kritických situáciách, kedy hrozí, že vybuchnete a že sa ten hnev dostane na vonok. Prvá reakcia alebo prvý trik, ktorý môžete použiť ako stratégiu pri zvládaní hnevu, je práca s dychom. Je to niečo, čo som hovoril aj pri práci s konfliktami. Ono konflikt a hnev sú vlastne dve strany jednej mince. Väčšinou, keď nám konflikt eskaluje a prináša so sebou nejaké emócie, tak sa tam objavuje aj hnev. Prečo vlastne ten dých je taký dôležitý? Existuje totiž prepojenie medzi kvalitou dýchania a tým, ako sme naladení. Len si zoberte, že napríklad v rozličných emočných stavoch sa naše dýchanie mení. Keď napríklad spíme, sme uvoľnení, relaxujeme, meditujeme, tak aj náš dých je veľmi pokojný, veľmi taký hlboký, upokojujúci. Naopak, v situáciách, ktoré sú stresové, dynamické, dramatické, sa náš organizmus snaží s danou situáciou vysporiadať aj tým, že upravuje dýchanie, upravuje tempo, upravuje hĺbku, prebieha tam taká tá reakcia, že organizmus sa pripravuje na útek alebo útok, je potrebné teda telo zásobovať kyslíkom, preto sa to dýchanie nejakým spôsobom zrýchluje, stáva sa trošku plitším a tak ďalej. Čiže je tam prepojenie medzi mentálnym stavom, to, čo sa odohráva v našej mysli a to, akým spôsobom dýchame. Ono to funguje väčšinou tak, že máme nejaký emočný, nejaký mentálny stav a ten je napojený alebo ovplyvňuje spôsob, kvalitu, tempo, rytmus dýchania. Mohli by sme ale povedať, že to môže fungovať aj naopak. To znamená, že dých ako taký, ako prirodzený fyziologický proces, môže ovplyvňovať náš mentálny alebo emočný stav. Je to niečo podobné, ako keď chvost vrtí psom. Také veľmi netradičné prirovnanie však. Ale presne o tom to je. Ako náhle dokážeme dostať naozaj dýchanie pod kontrolu a vieme v tej situácii, kedy ten hnev nejakým spôsobom v nás narastá, preklopiť alebo prelinkovať, svičnúť, hodiť výhybku z toho hnevu, z tej emócie a zamerať sa na nádych a výdych a povedzme vnímavo, všímavo urobiť. Jeden, dva nádychy a výdychy, môžeme si všimnúť, že ten mentálny stav sa jednoducho rozplynie. Ďalším elementom, ktorý môže veľmi významne, toto bol ten fyziologický prvok, ktorý nám môže pomôcť zvládnuť ten nápor alebo ten nával hnevu. To je ten okamžik, to je to tá prvá sekunda, kedy niečo sa stane, kedy vám niekto niečo povie, kedy vám, alebo vám niečo spadne, povedzme niečo nesiete tortu napríklad na nejakú rodinnú oslavu a potknete sa, šmykne sa vám to a padne to na zem. Áno, tak hneď po zdesení môže nasledovať nejaký hnev, ktorý pokiaľ to neukočírujete, tak môže viesť k tomu, že budete nadávať, chytíte hysterický záchvat a tak ďalej. Určite nič také, čo by ste si dovolili prezentovať na nejakej rodinnej oslave, kde sa všetci na vás pozerajú. Tá prvá reakcia
potom podnete, lebo vždy je tam niečo, čo spúšťa tú hnevlivú reakciu, ten hnev, je zakotviť sa do toho dýchania. Urobiť ten 1, 2, 3 nádychy a až potom začať reagovať. Jednou z alternatív, on tých dýchacích techník je veľmi veľa, jednou z pomerne takých častých a obľúbených, ktoré napríklad využíva aj americká armáda, konkrétne US Navy SEALs, je tzv. Box breathing, alebo štvorcové dýchanie by sme mohli povedať, pretože ten box nie je od slova boxovať, ale od slova štvorec. A je to taká dýchová technika, ktorá vlastne, ako by som to povedal, ako prebieha. Nadýchujete sa na 4 doby, raz, dva, tri, štyri, zadržíte, raz, dva, tri, štyri, výdych, raz, dva, tri, štyri, zadržíte, raz, dva, tri, štyri, áno, nádych, zadržím, výdych, zadržím, nádych, zadržím, výdych, zadržím, štvorec. Je to technika, ktorá, ako som teda povedal, sa používa v americkej armáde, má svoj pôvod v jogickej alebo indickej pranajame a opäť je to technika, ktorú si môžete vyskúšať. Je univerzálna v tom, že vám dáva, môj učiteľ hovorí, mať všetkých 5 zmyslov pohromade. Kedy vás dáva do takého kompaktného stavu, kedy jednoducho máte tú energiu, mysel, telo na jednom mieste, máte veci pod kontrolou. Takže tá jednoduchá alternatíva pri tom hneve, to môže byť naozaj jeden nádych, jeden výdych, jeden nádych, jeden výdych, jeden nádych, jeden výdych, zopakujte to 2, 3, možno 4 krát. Alebo používajte sofistikovanejšiu techniku, tzv. Box breathing technique, štvorcové dýchanie, ktoré oni hovoria, že väčšinou by ste sa mali dostať do nejakých 2 minút, čo už mne príde také trošku dlhé, lebo keď ste v nejakej stresovej, konfliktnej situácii, tak to potrebujete riešiť okamžite, nemáte na to 2 minúty, ale keby náhodou, povedzme, vás čaká nejaká prezentácia, alebo vážny rozhovor so šéfom, s manželkou, tak sa niekde schovajte, na záchod možno, alebo vybehnite niekam von, alebo sa choďte do kuchynky niekde, keď ste v práci a urobte tú dýchaciu techniku a tým získate mentálnu kontrolu, alebo získate kontrolu nad vecami, nad sebou, nad svojimi myšlienkami a tak ďalej. Ďalšia, a to už je taká trošku pokročilejšia technika, ako pracovať s hnevom, je všímať si, ako vzniká. Je to taký pokročilý prístup, ktorý vychádza z princípu, že každá emócia má nejaký začiatok, nejaké trvanie a nejaký koniec. Všetko v tom našom mentálnom svete vzniká a zaniká ako vlny na mori. Vlna príde, zopne sa a zase sa rozpustí. Táto technika si vyžaduje možno trošku viacej takej prípravy predtým, takej techniky. Ten základ vieme nájsť v tzv. Vipassana meditácie, to buddhistická meditácia alebo meditácia všímavosti, ktorá práve rozvíja tú schopnosť nezaujato ako nezaujatý pozorovateľ, ktorý sa pozerá na mentálne procesy niekde zvonka, zaznamenať, čo sa v našej mysli deje. A práve taký ten odstup, ten nadhľad, tá povznesenosť nad tou emóciou, a to je jedno, o akú emóciu ide, tam by sme kľudne za hnev by sme mohli dosadiť žiadlivosť, nervozitu, nepokoj, chtivosť, whatever, dajte si tam čo chcete, ale keďže hovoríme o hneve, tak zaznamenanie tej danej emócie, bez toho, aby sme to nejak analyzovali, kritizovali, kontemplovali nad tým, ponárali sa do toho, je to ako keď plynie nejaká rieka a vy ako pozorovateľ pozeráte sa na tú rieku, vnímate ten tok, ona niekam plynie a odplynie. A keď tomu dáte dostatočný čas bez toho, aby vás tá rieka pohltila a previedla ten hnev do toho jednania, tak jednoducho ten hnev časom opadne. Takže toto boli dve také veľmi jednoduché techniky, princípy, ktoré sa dajú využívať na prácu nielen s hnevom, ale aj s inými emóciami. Takže práca s dýchom, či už veľmi jednoduché nádych, výdych, alebo tzv. Štvorcové dýchanie. A potom všímavosť, ktorá je zameraná na vnímanie vzniku, priebehu a zániku danej emócie, v tomto prípade konkrétne hnevu. No a máme tu otázku dňa.
pokiaľ máte, respektíve takto sa opýtam, využívate nejakú stratégiu na zvládanie hnevu? Ak áno, zahlasujte určite hore, ak nie, takisto zahlasujte určite hore. A ak áno, tak budem veľmi rád, pokiaľ sa s ostatnými podelíte, že čo vám pomáha v tých situáciách, kedy vás prepadne hnev, niečo sa stane, ten hnev sa vo vás zopne alebo vznikne, naštartuje sa, že ako to zvládate, prípadne aj ako to nezvládate. Páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie témy z osobného profesného rozvoja, navštívte moju stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa opäť na budúce.